Ahojte všetci, keď sa blížime ku koncu roka 2024, chcem si na chvíľu osláviť úžasné milníky, ktoré sme spolu dosiahli v Manningham Housing Association. Tento rok bol dôkazom nášho záväzku slúžiť našim komunitám, zlepšovať naše služby a podporovať skutočne inkluzívne a podporné prostredie. Najprv sa poďme porozprávať o bývaní. Rozšírili sme náš dopad. 20 nových cenovo dostupných domov v Pointing Keighley. Tieto domy sú viac než len budova, sú pripravené na budúcnosť, s udržateľným dizajnom, vrátane solárnych panelov a nízkoudržbových prvkov. Každý dom predstavuje našu oddanosť poskytovaniu kvalitného a cenovo dostupného bývania, ktoré spĺňa potreby našej rozmanitej komunity. Tento rok tiež znamenal skok v našej ceste digitálnou transformáciou. Naša nová webová stránka je zameraná na prístupnosť a jednoduché používanie s vylepšenou navigáciou a nastaveniami kontrastu pre zrakovo postihnutých. Tieto vylepšenia uľahčujú našim zákazníkom prístup k podpore a informáciám, ktoré potrebujú, kedykoľvek ich potrebujú. Naša komunita je našim srdcom a s hrdosťou sme to oslavovali v roku 2024. Od Diwali a iných podujatí po Svetový deň kultúrnej rozmanitosti sme prijali bohatstvo pozadí našich tímov a obyvateľov. Podujatia ako naše mailery v roku 2024 a dobrodružstvo v Nelbank nás všetkých spojili. Budovanie silnejších spojení a spomienok. A nezabúdajme na našich úžasných zamestnancov, pretože rok 2024 bol rokom úspechov. Karolina, jedna z našich výnimočných zamestnankyň, bola ocenená ako inšpiratívny kolega roka a boli sme uznaní ako prvá bytová asociácia na svete, ktorá získala akreditáciu ISL 3415 pre HR, rozmanitosť a začlenenie. Tieto ocenenia odrážajú oddanosť každého člena tímu vytvárať MHA, inkluzívne a inovatívne miesto na prácu. Naša prítomnosť na oceneniach digitálnych inovácií v oblasti bývania bola úžasná a hoci sme nevyhrali, byť nominovaní za najinovatívnejší prístup k kultúrnej pohode a za najlepší digitálny zážitok BEC bola česť. Na poli nehnuteľností sme dosiahli fantastické pokroky v energetickej efektívnosti a zdraví nájomníkov. Náš projekt v rámci Fondu na dekarbonizáciu sociálneho bývania na zlepšenie EPC teraz vylepšil 16 domov a náš program na riadenie vlhkosti a plesní sa zaoberal prípadmi, čím sme zabezpečili, že nájomníci žijú v bezpečných a pohodlných prostrediach. Sme investovaní do rastu našich ľudí a niekoľko našich senior manažérov sa snaží získať kvalifikácie v oblasti správy bývania, aby boli vpred pred regulačnými zmenami a mohli našim nájomníkom poskytovať čo najlepšie služby. A naši nájomníci profitovali z vylepšenia svojho digitálneho zážitku s certifikátom na úrovni 1 v digitálnej inklúzii. Takže, keď uzatvárame rok 2024, chcem vyjadriť úprimné poďakovanie každému členovi tímu, členovi predstavenstva, obyvateľovi a partnerovi, ktorý bol súčasťou našej fantastickej cesty. Spoločne budujeme viac než len bývanie, budujeme prosperujúcu, inkluzívnu a podporujúcu komunitu na nový rok plný príležitostí a úspechov pre Manningham Housing Association. Ďakujem, šťastné Vianoce tým, ktorí oslavujú a šťastný rok 2025.